Ahojte, super, že ste nakúkli. V dnešnom videu si spravíme opäť skvelý recept z bračovej panenky s omáčkou zo zeleného korenia a budeme ju podávať s odpaľovanými zemiakmi a brokolicou. Poďme hneď na to. Takže na tento recept budeme potrebovať bravčovú panenku, zelené korenie, smotanu, sol, koňak a tento demiglas. Ako sme ho pripravovali, si môžete pozrieť túto v hornom rohu, alebo odkaz vám dám dole do popisu videa. Na odpaľované zemiaky budeme potrebovať odpaľované cesto, ktoré si pripravíme z týchto surovín. Presný recept nájdete dole v popise videa. A jednoducho si doň postrúhame tieto zemiaky, ktoré sme si predtým uvarili v šupke. A tu máme už uvarenú brokolicu, ktorú si jednoducho hodíme na panvicu s maslom, osolíme, okoreníme a hotovo. Ako prvé si pripravíme odpaľované cesto. 250 ml vody a 100 g masla. Pridáme ešte trošku soli a necháme zovrieť. Uvarené zemiaky si jednoducho nastrúhame, presne tak ako na lokše. Voda s maslom nám už zovreli a teraz si pridáme múku. Pozor, dávame to na jeden raz, takto, cak. Dáme si to trošku na bok, trošku premiešame a vrátime na šporák. A teraz miešame takto 2 až 3 minútky, kým sa nám hmota nezačne oddeľovať od hrnca. Takto pripravenú masu si teraz necháme mierne vychladnúť, občas premiešame. Teraz si pripravíme panenku, špic si narežeme a obidva konce si zviažeme. Robíme to preto, aby sa nám pekne rovnomerne upiekla. Takže takýmto spôsobom si narežeme špic. A prehodíme. Na panenku sme si dali olej a šupnul do pandice. Hodíme tu cesnak, bylinky, aby nám to všetko krásne prevoňalo. Posolíme. Samozrejme, že okoreníme. Prihodíme kúsok masla. Keďže preferujem či v práci, či doma piecť meso na nižšej teplote, tak teraz si ju dáme na 130 stupňov a nechajme ju tam asi 35 minút. Ak používate teplomer do mesa, odporúčam vám teplotu v strede mesa od 60 do 65 stupňov. My preferujeme 62. Zelené korenie máme v slanom náleve, tak vám ho odporúčam vždy sypku prepláchnuť studenou vodou. V pandici, ktoré sme si opiekli meso, dáme teraz maslo. A prihodíme zelené korenie umyté. Jemne opečieme a zastrekneme koňakom. A prihodíme si náš demiglas. Tak prechneme trošku vývarom. Samozrejme, že by bol na tento recept vhodnejší demiglas pripravovaný z telacích kostí, ale keďže máme len tento náš kurací, tak aj ten je super. Povarili sme, teraz jemníme smotanou. Necháme povariť. Tak a teraz pokračujeme s odpaľovaným cestom. A teraz si do tejto masy pridáme po jednom vajíčka. Keďže sú tieto strašne veľké, tak nedáme 4, ale 3. Vy keď máte menšie, dajte 4.
4 malé, 3 väčšie. Uvarené a postrúhané zemiaky vmiešame pomocou mixera do odpaľovaného cesta. Z pripravenej masy pomocou malej lyžičky naberáme malé kôpky, ktoré vyprážame v horúcom oleji do zlatista. Bravčovú panenku máme upečenú, trvalo jej to 30 minút a mali sme ju tam na 130 stupňoch. Keď sa vám páčil tento recept, tak určite odberajte náš kanál, aby ste neprepásli ďalší a vidíme sa na budúce. Ďakujeme a čaute.